There's a time for fighting and there's a time for singing. Toto video natáčam ako moje vyjadrenie k zatknutiu na proteste proti diktátu Bruselu a spoločne proti islamizácii Európy. Ako vyjadrenie k môjmu zatknutiu. Takýchto videí možno budeme natáčať v blízkej dobe možno viac, uvidíme ako bude sledovanosť, koľko bude lajkov a tak ďalej. Prípadne kliknite na odber. Na akciu som šiel preto, lebo si myslím, že myšlienka akcie bola dobrá najmä v tom, že spoločne sa slovenskí občania spojili proti diktatúre Bruselu a spoločne pozdvihli svoj hlas proti imigrácii. Akcia prebehla v podstate bez problémov, bolo pár zatknutých ľudí, ktorí dosť nešťastne reagovali na provokátorov, ktorí sa ukazovali popri trase pochodu, ale myslím, že prebehla celkom v pohode. Ak by som sa mal vyjadriť k prejavom, nie teda so všetkými prejavmi sa stotožňujem, nie so všetkými rečníkmi sa stotožňujem, ale tam išlo najmä o myšlienku tej akcie, aby sme spoločne vyjadrili odpor proti diktátu Bruselu, odpor proti politikom a tak ďalej. Preto som sa ja, aj Slovenská pospolitosť zúčastnili na tejto akcii a ja som aj na tejto akcii vystúpil s prejavom. Po akcii som bol zadržaný políciou Slovenskej republiky. Bolo to až po rozpustení akcie. Po akcii sme ešte s kamarátmi debatovali a spoločne sme diskutovali o akcii, o problémoch súčasných, o problémoch Slovenskej republiky a tak ďalej. V tom sa prihltili policajti, ktorí začali zatýkať ľudí. V tom bolo dosť smiešné, že prišiel veliteľ zásahu a ukázal na mňa prstom, že škrabáka treba legitimovať. Už som vedel, že to bolo také dosť čudné, že prečo akože škrabáka legitimovať, keď pozná moje meno a tak ďalej. Slúžilo to iba na to, aby zadržali môj občiansky preukaz, aby som z miesta neodišiel. Prišli pre mňa 4 policajti, že mám ísť s nimi na policajnú stanicu a nevedeli mi vôbec uviesť dôvod, prečo mám ísť na policajnú stanicu. Povedali, že som porušil zákon. Ja som im na to odvetil, že si nie som vedomý, že som porušil zákon a že odmietam s nimi ísť. Preto som kládol pasívny odpor. Zatýkali ma cca 10 minút, po 10 minútach ma naložili do auta, odviezli na policajnú stanicu. Veľmi zaujímavé bolo, že ani po 4 hodinách som nevedel, prečo ma zatkli, ani ostatní ľudia, ktorí zatkli, nevedeli, prečo ich zatkli a tak ďalej. Pritom by nás mali poučiť hneď pri zatknutí, čo sme sa dopustili, mali nás poučiť o našich právach a tak ďalej. O týchto právach sme boli poučení až 4 hodiny po zatknutí, čo je teda podľa mňa dosť čudné. Dosť čudné je aj to, neviem, či som taká nebezpečná osoba, že aby ma zatýkalo 10 policajtov so zbraňami. Bolo teda aj dosť čudné, že pri samotnom vypočúvaní ma strážilo ešte ďalších 5 policajtov. Odmietol som vypovedať. Policajt, ktorý ma vypočúval, mi teda až po 4 hodinách povedal, že prečo som bol zadržaný. Bol som zadržaný pre podozrenie zo spáchania trestného činu, propagácie skupina hnutí, ktoré potlačuje ľudské práva a bla bla bla. Za to, že som vo svojom prejave použil národný pozdrav na stráž. Najparadoxnejšie na tom je to, že za presne tento istý trestný čin som bol obvinený v roku 2010, kedy som tiež pri prejave použil pozdrav na stráž. A najsmiešnejšie na tom je to, že som bol oslobodený teda a prokurátorka usúdila, že som nespáchal trestný čin tým, že som použil pozdrav na stráž. Teda je vidieť, že dôvody pre zatknutie aktivistov, napríklad Mariana Magáta, Lukáša Kopáča a tak ďalej. Dôvody zatknutia sa hľadali až po samotnom zatknutí.
Preto sme čakali 4 hodiny, pretože si museli pozrieť všetky prejavy, všetky slova a tak ďalej, zábery z akcie, aby nejakým spôsobom zdôvodnili to, prečo nás zatkli. Skutočný dôvod je to, že polícia sa nás snaží šikanovať, pretože sme jediná skutočná opozícia proti tomuto systému, proti tejto vláde. Preto sa nás polícia snaží šikanovať a toto bol skutočný dôvod nášho zatknutia. Myslím, že Marian Magát bol prevedený na podanie vysvetlenia ohľadne nejakého, ja neviem, nevidel som nič také nezákonné, že by sa tam trhala alebo ničila vláda Európskej únie, neviem. Lukáš Kopáč bol predvolaný na podanie vysvetlenia, čo je teda dosť čudné, prečo ho predvolali. Ale skutočnou hanbou policajného zboru a hanbou ministra vnútra Kaliňáka je to, že boli zadržané 3 staršie pani, ktoré ani nevedeli vôbec, za čo boli zadržané. Je naozaj totálne zbabelectvo od ministra Kaliňáka a od veliteľa zásahu a zasahujúcich policajtov, že zatkli takéto 3 bezbranné osoby, ktoré žiadnym spôsobom neboli nebezpečné. Teda, ak by som to mal všetko zhrnúť dokopy, boli sme zatknutí práve preto, aby ľuďom a najmä aktivistom nahnali strach a nepokračovali vo svojich aktivitách. Na akcii plieskali biče. Politici sa boja toho, že biče nebudú plieskať iba na verejných zhromaždeniach, ale možno priamo pred ich vilami, pred parlamentom, pred úradom vlády. A takýmto spôsobom sa nás pokúsili zastrašiť. Ja len odkazujem, že my sa nedáme, budeme pokračovať vo svojich aktivitách. To, čo sme hovorili vo svojich prejavoch, mienime aj naplniť. Policajtom odkazujem jednu vec. Viem, že je to vaša práca, že musíte počúvať príkazy. Ale v štáte, v ktorom je polícia využívaná na potláčanie opozície, na potláčanie iných názorov, ako sú tie systémové a vládne, tam, kde je polícia využívaná na takéto potláčanie opozície, ten štát a vláda nefunguje, sú zlé a sú dokonca je to dokonca zločinný systém. A posledný odkaz chcem venovať Kaliňákovi. Ty všívavý zločinec, raz si prídeme po teba a potrestáme a obesíme celú aj tú tvoju zlodejskú bandu. Na stráž.